Zdravím vás YouTube, vítajte pri natáčaní vlogu Super Mario. No, jednoducho Mario. Super Mario. Tak. Toto je vlog o Luigi. No, vlog o Luigi. Mariovom najlepšom kamarátovi. Takže, ako vidíte, tak je veľmi dobre vypracovaný. Táto budem stručný. Nie je to zberateľská figurka, aj keď síce nič nerobí, ale pochádza z veľmi dobrej niečo ako reštaurácie McDonaldu. Čiže keď si kúpite jedlo, tak dostanete hračku zdarma. A teraz dostanete Luigiho. Sústredili sa na hru Super Mario. A toto je Mario. Oh yeah. Chytám Incu, chytám. Tak. Tento Luigi vlastne nevie skoro nič okrem toho státia, ale zaujali ma na ňom práve tieto detaily. Pozrite. Vidíte ten nos? Aký tučný? Presne ako vo hre. Vlasy dobre. Až na túto šroubu. To sa im moc nepodarilo. Topánky. Gombíky. Rukavice. Jednoducho veľmi dobre vypracovaný. Podľa mňa, ak si chcete takúto figurku zohnať, možno sa dá na nejakom internetovom obchode zohnať. Ale ak u vás predávajú, ak u vás v McDonalde majú práve toto, tak to sa nekupujte. No, nie nekupujte, ale kupujte. Podobná hra ako Super Mario je Donkey Kong. A tento Mario má vlastne za úlohu zachrániť túto princeznú. To je Hríb, Pán Hríb, čo ja viem ešte čo. Mario je veľmi známa hra. A aj zábavná. Tak, uvidíme sa na budúce. S Bohom.